Čaute, čaute. Takže máme tu nakoniec rebríčkov. Ja som mal nejaké niečo cez 2 týždne času na to. Neviem, koľko vlastne rebríčky trvajú, či nejakých 60 dní alebo koľko, ale pre mňa to znamenalo nejakých necelých 20 dní. Takže som to nestihol splniť všetko, keďže som sa vrátil dosť neskoro, ale v rámci možností to u mňa nakoniec vyzerá takto nejako. V celkovnom hodnotení sa nenachádzam nikde. Bohužiaľ, či bohu ďaká, neviem, to je jedno. Nie je podstatné. Očividne budem gratulovať Gizehovi. Gize, veľmi, veľmi pekné chlape. Si to pekne vytlačil. A hlavne Koblih na druhom mieste. Dobre, to je no. A nenasierajme, že dropuješ opasky z amfory na 2 kľúčiky, hej? Díky. OK, takže na zlato máme Q1, Q2. No ešte ako aj pozrieť nejaké tie časy, čo tu mám za 5 minút, 5.30, 7.42, 8.53, no ale tam vlastne čistím celú mapu, preto tam mám takto, ako nehral som to na časy veľmi. Q4 za 5 minút, som dobrý čas robil, to neviem jak, šikovný som asi. Q5 za 6.55. Á, to som vlastne behal na Inferno 2. To má, takže na Inferno 3, keď som naprebol 1-2 mapy, tak to tam ukazuje ten čas, takže tiež to nie je tam nejak. Potom čo tu máme, pevnosť Tagensval, to je Q7. Q7. Tu máme 400 000 nahraných za 8 minút 20 najlepšia mapa. Železné vrchy je Q8. Tam tiež mám 8 minút 8 sekúnd na Inferno 2, 3 teda. More kosti jedine, čo zatiaľ na solovke nemám dokončené, ani to nebudem dokončovať. Není na konci bedňa, nejak ma to ani neláka, aby som to tam naháňal na toho morťaka. Morťak je trošku zmrt na tej Inferno 2. Ako zabiteľný, ale otravný. No a Q9, to som naskakal na porty. Že jediná mapa, čo som prechádzal, trvala 15 minút, ale iné všetko je, zvyšok je naskakané na porty, to vidíte v podstate, že jediná mapa 12 000 zabitých, 12 000 bodov za zabité príšery a zvyšok je všetko naskakané na porty. Stále dropujem amulet, mám už ich asi 15, ale vždycky mám jeden stát dobrý a druhý stát totálne spodok, takže chcem aspoň nejaké obidva rovnako dobré, nemusia byť zlaté, ale vysoko niekde postavené. No a skupina, takisto na porty naskakané všetko. Dokonca 470 000, stačí 300. Tu na nemám vlastne zase raz spravené na tej Q6. Železné vrchy, Q8 na skupku, Q7, Q5. To za 5 minút je najlepší čas, dobré, skupinovka. Q4 9 minút, Q3 7 minút. Hagasovka za 7 minút taktiež. O, rovnaké časy dokonca. No a potom ďalšie kvečko, ktoré nemám na zlato. Q1. Nebolo čas, fakt nie čas na to, aby som to stihal všetko. Takže z mojej strany to je všetko. No a vlastne vidíme sa potom, keď bude vyhodnotenie. Ako vidíte, mám nejakých 25 zlata. Takže ja som sa dostatočne pripravil na to, aby som mal kde to zlato uložiť. Sklady sú prázdne. Takže tešíme sa na to za nejaké 4 hodinky 20 minút, takže zajtra niekedy, keď prídem z práce, alebo dneska už asi tu nebudem robiť, tak nahrám vlastne aj vyhodnotenie, no a potom to hodíme na net. Dobre ľudia, takže to je z mojej strany si všetko, no a ešte vám ukážem to pánočky, čo mám zložené, nové. Kde som ich schoval? Tu sú nové to pánočky, čo som zložil. A ináč sa mi nejak nedarí na ponku veľmi. Stále skladám tu kopec veci, mám nejaké pekné, niečo dobré, niečo nie. Ozdoba mi pekná padla. Prenášal som vlastne zo staršej ozdoby, čo som tam mal, takže mám aj zlaté škody, zlaté kritické. Slušný plášť, samozrejme zlaté odolky, to je dôležité pre mňa v plášti. No a to je asi tak všetko, čo mám nové. Dobre, takže vidíme sa za chvíľočku, vlastne zapnem to a pospájam to aj videjko. Zatím ľudia, čaute, čaute. Čaute. Takže ja som došiel z práce a ideme sa pozrieť na odmeny, čo nám došli. Ťažké love. Si to trošku
trošku poprehadzovať tieto veci. Nech to vidíme potom, aký je rozdiel. Odmeny sú vlastne fragmenty materii, okuliare. Čiže, ak si dáme to niekde na bok, nech to vidíme. Okuliare, pekelné cesty. Duchovné jadra, kryštálové jadra. Takže ducháče. A kryštálové, alias nepoškvrnené v slovenčine. No a môžeme ísť na to, 65 zlata mám, takže to vidíme. No pekne. Čo máme v dennej? Čestné tretie miesto. OK. Opička. Ropucha. No nič zaujímavé opäť raz. Štvorlistok, no ne. OK. Toto neriešim. Takže 200 temakov, to je ešte za dennú. No a ideme teda na tie odmeny. Okej. Ďakujeme za bedničku, za zlato. Tak to zjednotili do tých bedniček, to ináč vidím prvýkrát. A som to bude pekne vidieť, no. Mal by som mať 3 strieborné bedničky. A zvyšok zlaté, to je vlastne 9,9,18, takže 15 zlatých a 3 strieborné, ak sa nemýlim. Riaden náklad. Stále padajú ďalšie. Furt to pribudne. No už je to finito. Hezky, hezky. Pivo delá, hezká tela. No, jaké bomby. Takže 500 večky. Dá sa to nejako podať? Nedá sa, čo? Nevadí, rozklikáme to. No, ešte tu je to. No ako, celkom som to zvládol za tie niečo cez 2 týždne hrania. Sú len odmeny a 15 zlatých bedničiek. Takže zlato si rozklikáme, nech to máme pekne pripísané. 24 litrov. Tedy fragmenty, to vlastne vidíte sem, ak sa bude meniť. Okuliare, fragmenty pekelného prechodu, duchovné a nepoškvrnené. No a tu po 80, tu už je po 150. OK, tieto sa mi prehodili už dozadu. Pane Bože, tých okuliarov mám jak blázen. 190 okuliarov. A to som minial fakt, že všetko, kde sa len dalo. Behal som, event som zapínal. Normálne do arény idem a prvé čo robím, zapínam okuliare. Hodne, no ty krása, 700 tisíc, to musím naskákať niekde na porty. Jadra taktiež dosť. No to je z mojej strany zatiaľ všetko. No, ja teším sa na ďalšie videá. Najbližšie asi budú nejaké tie videjka už potom, keď nahodia nový update. Budeme trošku sa hrať s tými novými skillmi, nové spely a tak ďalej, bude to zaujímavé. 25. by mal začať Dragon event, ja teraz tento víkend zase cestujem na Slovensku, takže nejakých 5-6 dní budem na Slovensku. Takže opäť tu nejakú dobu nebudem, až mi to tak akurát vychádza, že na toho Dragona dojdem. Idem na Slovensko, idem oslovať národky. 22. mája mám 30 rokov, takže hip hip olávko.
OK, ľudia, teším sa na vás v najbližšom videu a píšte mi ľudia, čo by ste teda chceli vidieť. Ako PVPčko momentálne od mňa nečakajte, čakám na ten rebalans trošku, lebo všetci dobre viete, ako sú na tom jednoruční várovia a aká je to salva ohniviek a výbušný šíp na jednu ranu a podobné veci, takže každý asi to vie predstaviť, o čom hovorím. Kto nevie, nech si zajde na PVPčko a hneď zistí. Takže staty vám ukážem, až prehodím tento tu na amulet. Asi niekedy po Draganovi teoreticky. Ak sa mi to podarí sponkovať teda ten amulet, tak už by to mohlo byť. Budem v budúcnosti ešte meniť prsteň. Tento pôjde preč. Morťákov prsteň pôjde preč. Trošku ešte dvihnem rýchlosť a pôjde preč. Budem sa snažiť držať cez dvojku rýchlosť, takže tak. No z mojej strany teda isto, že všetko tentokrát a ja sa s vami lúčim. Pekný deň želám. Čauky, čauky.